Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri seriáli Pasce v otvorení. Dnes si pozrieme veľmi obľúbený kráľovský gambit a akým spôsobom dokáže čierny hneď na začiatku partie v zásade v treťom ťahu získať zdrvujúcu výhodu. Veľmi častá pasca, ktorá vám môže, a ja verím, že aj vyjde, a môžete vyskúšať na vášho supera, alebo teda vyskúšať minimálne jeho pozornosť. Kráľovský gambit sa začína ťahmi E4, E5, a bielý teraz hraje F4 s tým, že teda čierny po väčšine toho pešiaka vyhadzuje, ale tu čierny trošičku ako keby odbočí a povie si, OK, však vyhoď aj ty mne pešiaka, ale ja si idem vyvíjať figúry a teda ide strelcom na C5. No a teda bielý si povie, OK, ty nechceš prijať moju obeť mojho pešiaka, tak ja ti ho vezmem a ja ho vezmem teda na tom E5 a budem mať pešiaka navyše hrozným postupom, povedzme pešiaka na D4 a obrovským obsadením centra. Nuž, ale tam sa jednoducho ten bielý nedostane, pretože po vyhodení pešiaka na E5 prichádza teraz jednoduché dáma H4, šach. Čo môže robiť ten biely? No samozrejme, že tomu bielemu kráľovi sa nechce ustupovať na nejaké E2, pretože tam vlastne tá dáma môže skočiť potom na F2 a odtiaľ toho nielen šachovať, ale to bude asi rýchly koniec s nejakým matovým záverom. No tak zahrá a tempo G3, ešte navyše hrozí tú dámu, lenže prichádza šach z E4. A toto je už dvojúder, kedy je ohrozený nielen kráľ, ale aj ešte veža na H1. Bielý tu v podstate nemá veľa možností, zrejme predpokladám pôjde dámou napríklad na E2, aby zabránil tomu šachu. My jednoducho vezmeme vežu, zároveň sme ešte ohrozili jazdca, no a čierny má o vežu viacej a v zásade v piatom ťahu má absolútne vyhratú partiu. Vyskúšajte túto takú odbočku po E4, E5, F4, nebrať toho pešiaka, ale vyskúšať vlastne strelec C5 a to za toho čierneho vlastne na aktivitu. Mohol by som povedať, že je to istým spôsobom nejaký taký protigambit toho kráľovského gambitu, že teda neberieme toho pešiaka, naopak si ho necháme vyhodiť a pokiaľ ten biely naozaj ho vezme, prichádza dáma H4 a v tejto chvíli si môžete byť istí, že partiu vyhrávate. Ja verím, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšej pasci, ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.